mamičky, milí otcovia, vážení hostia. 2. májová nedeľa je venovaná mamičkám. Väčšinou sa im zavďačujeme kvetných pohľadníkov či vlastnoručne vyrobeným darčekom. Vo väčšine krajín sa Deň Matiek oslavuje tak, ako u nás. Napríklad v Anglicku nechávajú mamičky spať o mnoho dlhšie a deti s otcom pripravia raňajky. Veľa rodín máva špeciálny obed, alebo brávajú mamu do jej obľúbenej reštaurácie. Vo Fínsku dostávajú mamičky kvety a raňajky priamo do postele. Počas dňa navštevujú deti svojich starých rodičov, prípadne si pripomenú blízkych navštevujúcich Torína. V niektorých krajinách sa sviatok oslavuje inokedy, napríklad v Latinskej Amerike o niekoľko dní neskôr a v Argentíne až v septembri. V Španielsku a Portugalsku majú mamičky svoj sviatok až v decembri. Škótske mamičky sa tešia na 26. marca, kedy sú obchody plné rôznych darčekov. Pozrime sa trochu do histórie. Za ženu ako darčinu života mysleli už v starovekom Grécku. Slávnosti trvali od 15. do 18. marca. Do 16. storočí pracovali deti v Anglicku celé dni bez nároku na voľno. Na prelome 19. a 20. storočia začala matka 11 detí Anna Jarvisová z Filadelfie bojovať za práva matiek v USA. Ženskú spolku navrhla vzdať svojej mame a všetkým matkám sveta. 8. maja 1914 vyhlásil Kongres USA 2. májovú nedeľu za Deň matiek. Matky v tento deň nepracovali, nevarili, neupratovali. Všetko zariadili deti, ktoré navyše svoje maminky ochotne obsluhovali. Ľudia nosili kvety, biele tí, ktorí už matku nemali, a červené tí ostatní. Tento sviatok postupne prijali za svoj takmer všetky krajiny sveta, vrátane novovzniknutého Československa. Vráťme sa teraz do súčasnosti a svojím potleskom postupne privítajme deti materskej a žiakov základnej školy, ktoré si pre vás svoje mamičky pripravujú bohatý program. Prajme vám príjemný kultúrny zážitok. Najmilejšiu môj strážničku, opatruj moju dušičku, ako vodne, tak i v noci, buď mi stále na pomoci. Spinkaj, bába malička, ja som tvoja mamička. Umiem ťa, oblečem ťa, ty si moje krásne dieťa. Haju, haju, haj, už spať sa mi daj. Večer je už sunak veľký, uložím ťa do postielky. Haju, haju, haj, už spať sa mi daj. Spinkaj, čičko, babika, malá, aby si zajtra so mnou zahrala. Hajušky, haja, haj, hajušky, haja, haj. Spinkaj, spinkaj, moja malá Alžbetka. A keď budeš veľa spinkať, vyrastieš mi veľká. Spinkaj, synček, spinkaj sladko, uspáva ťa už aj tatko. Spinkaj pekne, anieličak, nech presne sa ti sníček. Gavino, zore, maj sa ty vždy na pozor. Dobrú noc, ostatké sničky, ktoré poslal mamičky. Spí, babíka, zaví očka, spí už tvoja posielačka. Aj slnko išlo spať, už sa s tebou ti bude hrať. Haj, aj búhaj, haj, uspať sa mi daj. Pospínkaj si trošička, uspáva ťa mamička. Tá ťa veľmi miluje, vždy jej s tebou krásne je. Svet sveti do okienka, do koľska sladko spinka. Mamička ohladí, haj, haj, haj. Haj, aj búhaj, povenkaj, veľmi pekne zaspinkaj. Až sa bude tatko pýtať, či už išla Dorka spinkať. Odpovie mu mamička, Dorotka už povenka. Psst, bábika zaspala, očka si zavrela. Do sníčka, do kráľa rozprávka veselá.
zvonček zvoní, poďte s nami do rozprávky. Uvidíte, aké majú myšie deti tvrdé hlavky. Ešte šťastie, že len myšie, ľudských sa to netýka. Takže pozor, začíname. Hrá svadobná muzika. Oženil sa myšak mil, chcel si myšku milu, pod konármi jablone postavil jej vílu. V celom širom okolí nebolo jej páry a myška sa tešila svadobnému dáru. Zaviadili útulne sa nám strhajúky, že bol myšiak ositná, sa daj Eva kúpiť. Prišli na svet myšiatka, radosť im objavili, a keď trošku podrastli, vymýšľať začali. Mama, tato, robte niečo, keď spím toto sene, hapčí, hapčí, choďte kúpiť lepšiu posteľ, to sa nám mi vadí, vymyslite niečo nové, keď ma máte radi. Začno predať musíme značky, pre ženu aj pre deti, všetko dobré značky. Dobre sused, kúpim všetko, moderný som bývať, len nenosím ani nízkom, nebude nič chýbať. Uložila mamka deti, všetci zaspíkali. Na druhý deň hneď nad ránom zás mlčať začali. Mama, tato, robte niečo, tak žucho nás spadne, nedám mašaci na smrdí žene, nech to toto prežne. Vatna podavlánku, dmačí po tebe škrivé, milone hnedý piel, nebudete banovať. Rada kúpim čopon, ukáž, nech myšiatka spávajú a nech nám unaveným sladký spánok doprajú. Uložila mamka deti, všetci zaspínkali. Na druhý deň hneď nad ránom zás mrčať začali. Pomôže nám susedia, vaše deti uspí hneď, a nespalo z bezbedníkov najlepšie myšie. Ďako spíše, mamka balí svíže, šilové, makové, nech budú hotové. Mama, tato, robte niečo. Tato sa počúva, tato ide pohľadiť a deti ustala. Ďakujeme sused, myšiak radšej vypni muziku. Dostala som lepší nápad, ako uspať rodinu. Čítala som v letaku, že je dobrá cena v svetiskovom obchode na Syrii vyvesená. Rezervia zostrá posteľ aj stoličky, pre seba, aj pre ženu, aj pre detičky.
Noci nemala. V očiach síla, desiatka konečne uspala.
keď rečujem, aj na reči naši, nehamím sa kopba, naopak ja vďačný. Bohu za miest, kde žijeme tak vzácne, v takom štáte a je tu krásne. My sme praví, milujeme, je nás se baví, a zrejmaula, čo je obrátena. My nám pomáme, my sme praví, vychodili, vychodila tu.
Zasadil som čerešničku, vyrástli mi dve. Už je s tebou, moja milá, už je s tebou zle. Zasadil som čerešničku, vyrástli mi dve. Už je s tebou, moja milá, už je s tebou zle. Trenčín, Trnava, ruža voňavá. Hojaja, hojaja, tralalala. Trenčín, Trnava, ruža voňavá. Hojaja, hojaja, tralalala. Zasadil som čerešničku, vyrástli mi dve. Už je s tebou, moja milá, už je s tebou zle. Zasadil som čerešničku, vyrástli mi dve. Už je s tebou, moja milá, už je s tebou zle. Trenčín, Trnava, ruža voňavá. Hojaja, hojaja, tralalala. Trenčín, Trnava, ruža voňavá.
kotlik vedený, tak pane modlí úderný, z mojho hrudka soli. Čo som sa po horách chodil, čo som sa pištolí nanosil, čo to je, to je, to je, to je. Čo som sa nazbieral po nogi, čo som sa najkrát zaviedil,
vášmu sviatku, veľa zdravia, veľa Božieho požehnania a veľa lásky od vašich detí. Ja veľmi pekne ďakujem pani učiteľkám za toto krásne vystúpenie a vašim deťom, že sú také úžasné, takže si zaslúžia ešte jeden veľký potlesk. Ešte takú malú drobnosť, dáček z tej najväčšej lásky, tak vám ju teraz odovzdajú. Veľmi pekne vám ďakujeme. Dovidenia.